Laco vykopáva, Lopi chcel dokopnúť. Ušlo mu to však a Michal chytá strelu. Áno, športoví diváci a priatelia. Keď uvidíte tento záznam z daného zápasu, budete milo prekvapení, pretože nikto z nás to nečakal. Nikto z nás nečakal, že to bude tak srdcervúci boj. Po iné roky to bolo 12-2, ak sa správne pamätám. Vtedy hrala, tuším, 4. C, áno, ale sú tu prvé nezhody, druháci sú nervózni a štvrtáci nežne ich posielajú, jak sa hovorí, do konca vylučovacej sústavy, jak by povedala istá pani profesorka biológie, nebudeme to ďalej rozťahovať. Proste druháci strácajú svoj, jak povedali v americkom seriáli, I'm sorry that I lost my cool, čo v preklade znamená, je mi ľúto, že som strátil svoj chlad, ale my všetci vieme, že tým chcú povedať svoju, ako by som to sformuloval, Erika, pomôžte mi. Neviem. Ako? Neviem. No, Erika nevie, no, však viete, čo myslím, všetci sme tu gamčáci. Áno, Erika ma tu dopuje, čo je s tureckým medom, áno, a chutí dobre. Strátam slovnú zásobu vraj. Druháci mali strelu a Viktor tlieska. Nevieme však, či tlieska bravúrnemu zákroku Michala Brankára alebo útočnej sile druhákov. Počkajte, napijem sa vyschýňami v krku. Vážení priatelia, som späť s novými hlasivkami. A ako ste mohli vidieť, počas mojej nezhovorčivosti druháci získali rohový kop a ujíma sa ho Lacko. Lacko, poďme, štandardka. Štandardka na orecha. Áno, ideš Oriešok, poď. Dobrá akcia, fintička. Nádherný prienik. Kupko to však chytil. Viktor, ide ďalšia akcioška. Strela. Brankár Jano zachraňoval. Áno, je to tam. Je to v aute. Ale čo to? Jaj, Michal, taká chyba, škoda toho. Ale nevzdáva sa, bojuje. Janko ide. Lácko mu vypichol loptu. A ďalší písk od rozhodcu. Čo však znamenal? Žltá karta! Žltá karta pre Lacka! Pre Lacka bola pani Erika. Co? Bola pre Lacka tá žltá karta? No neviem, je to možné. S najväčšou pravdepodobnosťou áno, pretože tento mladý kanec si išiel sadnúť na striedačku sponzorovanú firmou Adidas. Štvrtá B rozohráva. Pri najmenšom loptu. Ďalší gól! Tleskame! Brankár Jano má jednu slabinu a sú to jeho jasle. Druhý gól zo štvrtej B. Druhé jasle. Dudy. Či iné synonymy už ma nenapadá. Ale proste všetci vidíme, že brankár Jano má široké nohy. Je to škoda. Štvrtá B sa teší, Viktor má úsmev kanca po styku, ale zasa to sú intimné veci, nebudeme to rozvíjať. Dobre, druháci s ťažkým srdcom, ťažkou hlavou idú, snažia sa, Oriešok bojuje, ale štvrtáci sú väčší, silnejší, starší, skúsenejší. Ježiš, proste sú viac, ako by povedali oni sami. Ale druháci majú veľké srdce, nevzdávajú sa, snažia sa, idú. Lopy, Orech. Štvrtáci. Janko ide. Strela. Brankár Jano, áno, Jano strelal na Jana. Aká zhoda názvov mien týchto detí. Ale písk od rozhodcu. Zás má hore ľavú ruku, je to lavičiar, je to jasné. Strela Jakuba! Brankár Jano to chytil. Áno, je to očividné. Štvrtáci majú náskok, majú aj naviac. Myslíme si, ale prosím vás, Bohuslav,
Pozrite na svetelnú tabulu, je tam 1-0, nechápeme, a nie, pardon, čo je prvý polčas, moja chyba, deti slnka, 2-0 je stav pre štvrtú B, je to tak, ja som bol chvíľku dezorientovaný, nevedel som, čo sa robí, nie som však jediný a prvý v tomto zápase, hráči na ihrisku majú čo robiť, aby sa skoncentrovali a zistili, kde je sever. Druháci prenikajú. Michal však chytá loptu. Erika, prevezmite na chvíľu slovo, lebo ja už mám dosť. Áno, šanca druhej B. Zastavená! Wow, tak to bolo moc. Publikum protestuje. Ježišmaria, toto bolo zlé. Skoro som padol do tribúny. Tu na tieto komunistické prekleky. Kope sa, kope. Fúha, jak nám to padlo, tak sa to prerušilo. Dúfam, že súbor sa uložil. No, ak nie, tak môžete vďačiť Erike Majkovej z 3. B. Áno, ale až potom, čo si mi to chcela dať, lebo už si nechcela komentovať. Si to potiaľ, by si to zhodil. Erika, jak sa hovorí, chlap má vždy pravdu, aj keď ju nemá, tak ju má. Zasa feministické reči z pravej strany rozhodcovskej dvojce, pardon, komentátorskej. Neposák, hovorí pani biologikárka istá nemenovaná do nejakého... Áno, Erika, nehajte si tieto narážky, hrubé slova, prosím, toto nie je vhodné. No, povedzme si niečo o našich tímoch. Stav je jasný, takže myslím, že máme chvíľku do prvého polčasu a jediného.
povedať si niečo o týchto tým.